Thank you, Mrs. Vlasikova, for a minute and a half, please. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, pani komisárka. Stretávame sa tu opäť pri téme, ktorá je veľmi citlivá a ja sa domnievam, že ju musí riešiť Európsky parlament, musí ju riešiť Európska komisia, musí ju riešiť Rada, pretože inklúzia Rómov jednoducho len na úrovni členských štátov Európskej únie v súčasnosti už možná nie je. Socialisti a demokrati sa touto témou zaoberajú veľmi dlho. Naša pracovná skupina len za posledných 8 mesiacov navštívila takmer všetky členské štáty, kde situácia Rómov častokrát je skutočne veľmi komplikovaná. Mali sme možnosť nielen navštíviť tie osady, kde Rómovia žijú na veľmi zlej úrovni, ale vidieť aj dobré príklady. Vidieť aj príklady, kde došlo k veľmi dobrej spolupráci na úrovni samosprávy s Rómami, ktorí v týchto osadách žili. A videli sme aj dobré príklady, kde skutočne sa aj lokálni politici snažili túto situáciu v prospech rómskeho etnika riešiť. Našim problémom je, že v našich spoločnostiach narážame, a myslím teraz v tých členských štátoch, kde problémy s rómskym etnikom sú možno výraznejšie ako v iných členských štátoch, že narážame aj na obrovskú mieru predsudkov. Predsudkov majoritnej časti spoločnosti a preto verím, že súčasťou akéhosi akčného plánu, ktorý nám predložíte, pani komisárka, bude aj spôsob, ako vlastne sa vysporiadať s tou obrovskou mierou predsudkov väčšinovej spoločnosti, ako vysvetliť väčšinovej časti spoločnosti, že pomoc Rómom a ich inklúzia do spoločnosti je najmä a aj nielen v prospech Rómov, ale aj celej spoločnosti a teda aj tej väčšiny. Ďakujem veľmi pekne.